Takže ahoj, vítam vás u tohoto videjka a toto je zase tag a volá sa 25 otázok, takže tak, a je to vlastne, ja to tu mám napísané 25 otázok tag, takže tak, môžeme ísť na ňo. Takže, prvá otázka, máš nejaké domáce zvieratá? Mám jedného. Džerinka, ktorého som vám ukazovala. Dvojka. Vymenuj tri veci, ktoré sú blízko teba. Tak, pečo, mobil a toto, čo drží mobil. Blízko mňa, ale aj tablet môže byť, keď sa toto nepočíta. No. Trojka. Aké je práve teraz počasie? No, fúka a už je tak, že ešte je slnko, ale keď som to začala natáčať, tak to bolo úplne hnusne, nič tam nebolo vidno a pozerajte sa sami. Musím vám skrovávať, lebo tu by ste mali ten blesk a to ja nechcem. Takže desne fúka a bude pršať, myslím. Stáčik. Takže, štvorka, šoféruješ? Ak áno, havaroval si? No, tak ja nešoférujem. Bude mi 12 rokov. Peťka, o koľkej si dneska stávala? O 9. alebo 8:50 dačo. Šestka, kedy si sa naposledy sprchovala? No tak ja sa budem sprchovať teraz večer. Že bude 8 hodín, je 7, no, 3/4 na 8. No, a 2 minúty. Keď sme presní. Počkaj, ja mám rozbité. Ne, úplne sú... to som ani nevedela, že sú už také doškrábané. No nič, ďakujem ti, kamerka. Takže, sedmička, no a to, kedy som sa osprchovala, tak to bolo včera večer. Sedmička, posledný film, ktorý si videla, tak som videla Mimoni, Jazvoduch, jednotka. Osmička, posledná SMS správa. Fúha, tak na ňu si nespomínam. Ja, keď som si založila Skype, tak tam som mala nejaký ten kľúč, kód nejaký. Aké je tvoje vyzvanenie? Tak je to let go. Jejda, to je hrmenie úplne. Desina, už si niekedy bola v inej zemi? Nikdy, jedine v Chorvátsku tak a v Česku. 11. Máš rada sushi? Nikdy som to nejedla, takže neviem vám povedať. Ale ani to nehodlám ochutnať, lebo akože vyzerá to tak, že tak ale proste keď som sa dopočula, čo tam je, tak neochutnala by som to. Neláka ma to. 12. Kde nakupuješ jedlo? No tak akože ja som není plnoletá, takže tak, ale keď chodím do obchodov a moji rodičia kupujú jedlo, tak Kaufland, Tesco, Lidl, Samoška, to sú najčastejšie obchody, kam ideme. Ale do Billy moc nechodíme. Skoro vôbec. 13. Už si niekedy mala prášok na spanie? Nikdy som nemala a ani ho nechcem mať. 14. Koľko máš súrodencov? 2. Sestru a brata. Sestra, keby ste chceli vedieť, 14-ročná, bude mať 15 v septembri a brat už mal 3 roky. 15. Máš stolný počítač alebo notebook? Mám v izbe mám tento, nejaký ten počítač stolný, je tam hrozný prach, fuj. A notebook mám v obývačke.
Takže tento počítač není môj, ale notebook je, ale musí byť, bohužiaľ. Nemôže byť tu na mojom stole, ale musí byť v obývačke. No, takže tak. 16. Koľko rokov budeš mať na budúci rok? Tak teraz za 2 dní budem mať 12, takže 13. 17. Páčia sa ti kontaktné šošovky alebo okuliare? Tak sa mi strašne páčia okuliare. Ja som ich chcela. 18. Páči sa ti tvoja farba vlasov? Ani moc ne. Chcela by som aj inú farbu. Tvoje plány na dnešok už skončili, lebo už je... Počkať. Je 19:51, takže mi skončili. No áno, teraz ešte plány mám na dnešok. Osprchovať sa, no vlastne prvé dať si nejakú večeru, potom osprchovať sa, pozerať telku nejak a dobrú noc. Ale ešte budem na mobile, ale pšt. 20. Kedy si v poslednej dobe plakala? Fúha, často. Včera, večerom. Stále, každý deň možno. 21. Obľúbená pizza, šunková s kukuricou a sírom. No, poznáte, a kečup. 22. Hamburger versus cheeseburger. Ani jedno, pretože ja som ani jedno neochutnala, takže tak. 23. Už si niekedy bola hore celú noc? Bohužiaľ. Najprv, že ešte nie, ale nevedela som vôbec zaspať a stále som kúkala na mobile, neviem, čo som robila. A to teraz nejak pred týždňom, 2. A ja, že asi nezaspím, boli 4 hodiny. Tremem si. Takto som zavárala oči a spala som asi 10 minút, zobudila som sa. Ale počkať, vydržala som, lebo to už bolo ráno a potom som už nevedela zaspať, takže tak. A 24. predposledná. Aká je tvoja farba očí? Je taká hnedá. Neukážem. 25. Fofola versus Coca-Cola. Fofola! Nie, je tam kofola. Ale ja čítam fofola. Počkajte. 25. Fofola versus Coca-Cola. Fofola. Ja aj to je bola. Našťastie. Fofola. Takže z tohoto videjka to bolo všetko. Keby ste chceli tiež si natočiť nejaký tento tag, kľudne nebudem nikoho tagovať, aby si to sám natočil. Ja vám dám link, takže v popisku videa to bude. No, tak z tohoto videjka to bolo všetko a ahojky!